No, očakávame dosť dôležité veci, pretože sme začali týmto sústredením systémové prípravy, nastavenie systémov a v podstate už nejakým spôsobom ten výzor toho družstva a modelovať ten výzor toho družstva, ten prejav nalade, aký by sme chceli po celú túto sezónu mať. Ja som veľmi rád, že sme sa dohodli so zväzom a so súťažou dorastu na Slovensku o tom, že posunieme trošku to prvé kolo v prospech reprezentácie. Momentálne mám chlapcov pripravených v tej najvyššej možnej výkonnosti a to je pre mňa veľmi dôležité na to, aby som ich vedel hodnotiť. Tak každému športovcovi ide o výsledok, preto to robíme, že chceme dosahovať čo najlepšie výsledky, ale myslím si, že na to, aby sme porážali takéto vyspelé krajiny hokejové, si musíme ešte chvíľočku počkať, ale myslím si, že tento tím je na to pripravený a postupom času, ako s ním pracujeme, tak dúfam a som presvedčený o tom, že budeme dôstojným súperom týchto veľmi ťažkých tímov, ktoré nás čakajú. Tak vzhľadom k tomu, že nás Salzburg požiadal uvoľnenie týchto dvoch hráčov, tak ešte teda Maxa Brauna, tak sme im vyšli v ústretí, dostali príležitosť iní, ktorí sa môžu ukázať, ale títo dvaja hráči, ktorí sú v Salzburgu, sú v základnom kádri nášho tímu a patria medzi líderov, takže myslím si, že ďalší dostanú príležitosť na to, aby ukázali, čo je v nich. Mimo toho, v podstate na tento sústredenie sme museli z nejakých iných dôvodov zmeniť ešte ďalších troch hráčov. Takže predpokladám, že ešte nejaká jedna, dve lajny na Slovensku sú, ktoré by som si vedel predstavovať ako reprezentantov.